Jana Jankovičová za značku Daylong. My si musíme něco říci k novým značkám, protože vy tady máte slogan Otočte se ke slunci, jak chcete. Už i pro ty světlejší typy 1, 2 je tady významná ochrana. Můžete něco říct k té první značce, která vlastně v rámci Daylongu má třeba, abychom to mohli rozpoznat, oranžovou barvu? Značka Daylong má práve túto oranžovú radu, starostlivosť a ochrana, kde sú vlastne, je tam prierez rôznych faktorov. Teraz samozrejme pre tie najsvetlejšie typy určite doporučujeme SPF 50+, a uviedli sme novinku, transparentný aerosol práve SPF 50+, ktorý je vhodný aj práve pre tieto svetlé typy. Máme třeba zase smíšenou pleť, ale třeba i citlivou pleť, tak tady je další řada produktová opět pro to široké použití, ano? A práve pre tieto senzitívnejšie typy, ktoré majú masnejšiu pleť, zmiešanú pleť alebo bohužiaľ až sklon k slnečnej alergii, doporučujem vlastne použiť senzitívnu radu, takú tyrkysovú radu značky Daylong, kde si môžu vybrať z SPF 30 až SPF 50+, čiže je to vhodné aj pre tie svetlejšie typy, čiže je tam aj tá vysoká ochrana. Vy jste mysleli i na muže, kteří mají chloupky. Nejde o to, že krém se nedostane na pokožku, je to tak uděláno, že se to krásně vpije, ano? Ide aj hlavne o to, aby nezostal ten hutný krém na chlpkoch, ale aby sa vstrebal do kože. Čiže vlastne máme v rámci tyrkysovej rady Sensitive Daylong máme vlastne sprej. Je to vlastne klasická mechanická pumpička, nie je to aerosol, ale dokáže prestreknúť ten krém cez chlpy priamo na kožu a tam ho rozotrieť, aby sa krásne dokázala vstrebať a chránila tam, kde má, nie na chlpkoch. Dokonce chráníte malé děti, i když se tvrdí, a je to jasné, že do 1 roku by dítě nemělo být na sluníčku, ale to nejde, jezdíme kočárky, jsme někde v přírodě, takže úplná ochrana asi neexistuje, ale vy jste na to mysleli a máte něco pro malé děti. Takže pre tie najmenšie detičky, batolata do 1 roku určite doporučujem všetkým mamičkám Daylong Baby, ktorý je vlastne špeciálne vyvinutý pre najmenšie detičky, ktoré by sa mali úplne vyhýbať slniečku, ale samozrejme my chodíme von, kočáriky prepúšťajú UV žiarenie, aj keď sme pod slnečníkom, všade presakuje UV žiarenie a práve Daylong Baby je vyvinutý pre tieto najmenšie detičky, má fyzikálny filter, čiže vytvára na koži tzv. Úplne až zrkadlo a neprepúšťa absolútne žiadne UV a UVB žiarenie, odráža ich od seba do priestoru. Čiže takto, samozrejme s detičkami chceme chodiť von a my dávame tento priestor určite mamičkám a je to Daylong Baby vhodný práve pre nich. Máte i tady i nabídku pro sportovce, kteří třeba musí trénovat během letních měsíců na sluníčku, nemohou se schovat, aby i ten krém se vpil, aby se nemastili. Tak máme teraz aktuálnu tú novinku Daylong transparentný aerosol, ktorý je vlastne pre všetkých športovcov, nadšencov outdooru, ktorí chcú byť práve vonku alebo sú teda trénujú v extrémnejších podmienkach, čiže aj na slnku a ten má vlastne SPF faktor 50 a má ultraľahkú aplikáciu bez roztierania i na vlhkú kožu a dokonca má taký príjemný chladivý efekt. Takže práve pre nich.